By the way, A toto. Changing pole. Aby to bolo centralizované. Centralizovaná noc? Line it up. Keďže dnes sme sa tu zišli z vegánskej sekty. Aby sme ochutnali telo vegov. Ahojte. Nazdar. To bolo dlho. Zaváhali ste. Treba povedať, že to je pudingová konzistencia a tak ďalej. Modová na piču konzistencia. Hustá konzistencia. To ešte budem pípať musieť. Modrá obloha. Vyplúť pred seba alebo za seba? Prehľadne. Prehľadne. Nebrala som kokain. Dajte mi pokoj. Zatiaľ môj favorit, no. Ináč ešte natáčam, nie? Hej. Musel to pustiť z ruky? Takže po dnešnej ochutnávke určite zostávam pri týchto jogurtoch z Kauflandu, lebo sú pre mňa dostupné, často tam chodím a aj cena celkom dobrá. Takisto keď idem do Teska, tak raz za čas si kúpim tento buď ananásový alebo cereálny, ak nemajú ananásový. A už tak výnimočnejšie dám si raz za čas aj Alpro, tento dezert, aj čokoládový. Tieto si taktiež dávam výnimočne, toto určite vyskúšam znova. Toto takisto, ako Nika povedala, za odmenu by som si kúpil niekedy a aj toto tak za odmenu by som si kúpil. Super. V Česku som ho kúpila za 19 korún, čo je... Čo je znak toho, že v Česku majú lacnejšie potraviny. Minimálne. Takže je to cenovo dostupné, pokiaľ máte peniaze, môžete si to kúpiť. 99 centov. Dobre, vymením baterku, kým pôjdeme pokračovať. Áno. 960. Ale ja nemám baterku vybratá čelníka. baterky. Baterku do čelníka. A višňový? Daj to znovu, lebo som s tou rukou tam nešiel. That was he said. A sme dobre nasvietení, nie sme moc jasní. No. To dograduješ. Poste. Už to nerob. Už to nerob. A v niektorých chuťach máš advanced more. Čo Za 60 počúvam. Asi áno. Toto sa má voda zahustená iba. Tak ale to... Ale voda je zdravá. Aditne zahustená, akože je to chutné. Neviem. Ako za tie peniaze si radšej kúpim ovoce a zeleninu ešte to, vieš. Tak ale to v každom prípade by si nekúpal jogurty vôbec, nie? Hej, akože dnes nekúpim jogurty, takže no. Ale keby si si mal kúpiť, tak ktoré by si si kúpil? Istý a urobil by som si caceky s uhorkami. Ale... Tak povedz tak, že ak by som si kupoval jogurty, tak by som si z týchto kúpil... Podľa mňa toto by som si kúpil. A tento čučuretkovým je chuťom. Dobre, okej, toto. Dobre, môžeš to prezentovať. Takže, čo mi povedať? Keby som si kúpoval jogurt. Bez toho tak, že keby. Dobre. Po dnešnej ochutnávke jogurtov a dezertov on sa rozhodol, že ak by som ja častejšie kupoval a konzumoval jogurty a tieto dezerty, tak by som si určite kúpil znovu čučorietkové Alpro, vanilkový dezert Alpro, túto vec, to je ten ovsená pena, tá hustá, naozaj veľmi dobrá. Tento makový popík bol naozaj zaujímavý a potom ananásový jogurt s kúskami ananásu, naozaj dobrý. Pomaly polovicu vecí, čo sme dneska mali. Nie, to je 5 vecí. No veď to pomaly polovica. Z 15? Neviem ako vy, ale ja už začínam naražať na dno môjho žalúdka. Ja som v pohode, ale už mám len jednu. Respektíve na vrchol. Na vrchol? Skoro na vrchole. Hej? Ideš i vrcholiť? Hej, už budem. To vystaneš. Čo? Voda, ovsené vložky. Je tu napísané sojový dezert, nerob to mňa debila. No prečítaj si ingrediencie, mne je to jedno, či je tam napísané sojový dezert alebo kakaový dezert, je tu napísané v zozname ingrediencií není soja, vieš. Produkcia. My máme Alpro aj broskňový, ten sme vôbec nechutnali. Never mind. Na budúce, nemôžeme ochutnať všetky príchute. Ja by som z tých vecí, čo sme odskúšali, si ešte raz kúpila
určite tento Alpro vanilkový. Ja som teda mala čokoládový a teraz oficiálne presedávam na vanilkový, pretože to chutí ako monté. Takže to určite. A pokračovala by som v tých pudingoch týmto, pretože toto je geniálne, takže toto určite by som si kúpila znova. Kúpila by som si aj toto, keby som sa chcela strašne rozmaznať tým, že to stojí 2 eurá za odmenu. Takže kúpila by som si za odmenu, dá sa povedať. A určite Alpro jogurty, tento višňový, by som si kúpila. A Promavel tiež. Neviem, či presne tento, ale minimálne ten veľký Promavel, ktorý je lesné ovocie, pol-kilový, tak ten mi chutil minule a ten s tým nemá problém, takže ten by som si kúpila tiež. Pozoršte. Myslíš, že si doma? Ty myslíš, že si doma? To má najlepšie pohľadie na svete. To sa musí separovať. Dobre, tak si budeme dávať tento ľudia mi píše, že neseparujem. Do prčíc. 4 ruky na toto. Chceš ešte 2? Daj zo 60. Ako môžeš natáčať so špinavým objektívom? Kde máš špinavý objektív? Máš tam nejakú bodku, či to je od... Môžeme to robiť nejaké somariny, nie? Také, že... Však robíte? Jak dostane koko. Videli ste Nehanebných ascendov? Áno. Tak tam je Dominik de Coco. Talian. A potom Brad Pitt, že grazie. Arrivederci. Ako si ju zastrelili? Ona sa Jogurty de Ona sa zastrelila. Coco. A, je tu. Zinieš tu? Ešte? Už nie. Lukáš, mal by sa trochu posunúť. Kde je bližšie? Nie, v pohode, takto je to podľa mňa akože vyrovnané. Som na teba natlačený? Nie, to je dobré, však aj tak budeme mať jeden jogurt. To vyzerá moc sexuálne podľa mňa. Nemáme ísť trochu nižšie? Takto? To je 60. Toto sa lepí ináč. No, akože hej. Dobre? To je 60. Toto budú také dokrutky zase. Lukáš sa ukáže v pravom svetle ledkovom. No, memory card. Dobre. Jelly dance. A... Fuj. Hrkaj. Ja už nemusím. To je... Chceš moju kameru a natočíš si tie Bčka? Hej, môžeme si na jednu kameru tu na Judaj a ja tu budem natáčať z nášho Čo sú pohľadu. Bčka? Barrel. Máže Arrow a Barrel. A Arrow je ten základ. To je iný záber ako? To je tak, že Fúha, dofungový to je totálna voda. Ja už nevládzem. Tak to už nerob, budeme to robiť postupne. That's what she said. Nechceš tomu dať taký teplý tón? Tomu videu, to sa strašne studené, nie? Mám tam nastavené práve, že... Som tam taký bledý, nemôžeš mi pridať farbu, daj mi make-up. Ale však to sa spraví Kusnete do kúsku ananásu v tomto jogurte s kúskami ananásu. Ja sa cítite, že ste v Karibiku, na Kostarike. Tak je to vynikajúce. All you need is Alpro. OK. Na ktorú stranu? Aha, To bude na to v dávam. komentároch. Čo? Si vám zaplatili, že? Hej, Alpro nás zaplatilo. A Soros. Nie. Nie? Dobre. Ale akože je OK, ale nejdem do toho. Ja znal, že strašne, že low class. Potom tu máš, že middle class. Potom máš, že upper middle class. OK. Toto je, že high class, potom naozaj, že tam je taká veľmi vyvážená, jemná chuť. Či dáma Ideš. O mňa sa vôbec, ako keby som tu nebola. Pozri, ak tečí tá kvapka. Úplne. That's what she said. Som nájdená. Úplne. Dobre? No, ale ešte si dám. Ja už nemám chuť úplne, že Ja si musím ešte kúsiť. si to vieš vychutnávať. Je tam natočím? Bude bazéľa komentár. To už nebudem opakovať toto. Morská riasa na tú koaguláciu. Šafrán, aby to skoagulovalo. Niečo iné ako elakulácia. Aha. No tu? Táto je tvoja, iná. To je jedno, už sme sa všetci olízali. Zaujíš sa. Ja po dnešnej ochutnávke určite zostanem pri týchto Kauflandoch. Dobre ste, dobre je to. Nie skúsiš, že vypnú to svetlo, či? Nie, už som to skúšala s vypnutým svetlom. Teraz to porovnám. Ty si tu nebol,
A Ale- máš to radšej, keď je zasvetené, či keď je zhasnutá?